od tam bolo. Bol raz jeden vysoký zámok, v tom zámku býval jeden bohatý pán. Po ženinej smrti mu zostala jediná dcéra. Po roku od ženinej smrti mu prišla vôľa znovu sa oženiť. Hneď vypravil na všetky strany poslov, aby mu vyhľadali takú osobu, ako jeho nebohá žena bola. Poslovia chodili dlho, ale takú osobu nikde nemohli nájsť. Pán bol veľmi smutný a nič ho nechcelo tešiť. Pík môj, čože ste taký neveselý? Veď vieš, dcéra moja, pred rokom mi čierna zem tvoju mať vzala. Veď hej. A zostať chlapovi bez ženy sa nehodá. Poslovia sa vrátili zo všetkých strán, ale takú, čo by sa podobala tvojej nebožke matke, nikde nestretli. A ja len takú chcem. Napokon bola to jej posledná vôľa. Takú, aká boli maminka, ťažko nájsť. Ale hádam sa, časom všetko napraví. A ty čo porábaš, Ľudmilka? No, vyšila si zase krásny obraz. Presne ako tvoja matka. Veru ako ona. I tie kadere ti splývajú s bielými plecami ako jej. Si jej verná podoba. Márne budem poslov do sveta vysielať, aby našli jej podobnú. Ľudmila, ty sa staneš mojou ženou. Ach, otec môj drahý, čože vy myslíte, že by ja za vás mala ísť? Dcéra za otca. Veď by to bol veľký hriech. Hriech, nehriech. Pôjdeš za mňa. Veď som jej predsa slúbil, že keď sa ožením, tak si iba takú vezmem, ako bola ona. Ani krajšiu, ani špatnejšiu. Nuž, keď musím, tak musím. Ale ja za vás skore nepôjdem, iba ak mi dáte spraviť hviezdičkové šaty, čo sa do vajcovej škrupiny skryjú. Tie mám pripravené. Pozri do tejto tepanej truhlice. Naozaj. No, tak dievka moja, zajtra pôjdeme na sobáš. Ej, ešte nie. Iba ak mi dáte spraviť mesiačkové šaty. I tie sú vystanovené. Načri dobre na dno truhlice a vyber si ich. No? No vidíš, tak dievka moja, už máš, čo si si žiadala, zajtra pôjdeme na sobáš. Ešte nie, otec. Iba keď mi dáte spraviť slniečkové šaty. Práve ich majstri došívajú, ale neskúšaj už viac otcovú trpezlivosť. Áno, áno. Ale ešte čo si. Ešte nemôžem ísť na sobáš. Iba keď mi dáte ušiť myšaciu bundičku, čo mi len oči budú von z nej. A potom mi vymyslíte hmlu, ktorej keď zavolám predo mnou vidno, za mnou tma, by ma nikto nevidel. Lebo nechcem, aby sa ľudia na mňa dívali, že si s otcom na sobáš idem. A ja by som sa musela hanbiť. Trebárs, ako horko ťažko, otec jej i to vystanovil. Pán naradovaný, že sa mu už skoro vyplní vôľa, odišiel spať. Ale dievča nezažmúrilo oči. Ako po polnoci kohút prvý raz zaspieval, vstala hore, myšaciu bundičku zavrhla na seba, trojaké šaty vo vajcových škrupinách vzala sebou a predo mnou vidno, za mnou tma, pustila sa do šírého sveta. Išla ona, išla, mnoho ľudí stretávala. Ale ju nikto nepoznal. Až prišla do jednej veľkej hory. A to bolo už v noci. Bála sa divých zverov, aby ju cez noc nezožrali. Vydriapala sa teda na jeden vysoký strom a tam čakala zorničku. Thank you.
No len sa nepretrhnite. Čo ste vyňuchali? Alan, Anda, zahraj k nohe. No čo ste to objavili? Hej, ty na tom strome. Si zlvo alebo dobrvo? Zadrž kušu. Nestrieľaj, nestrieľaj. Som dobrvo a nie zlvo. No, keď si dobrvo, zídi dolu. Ach, kráľu môj, neubližuj mi. Budem ti verne slúžiť. Preukáž svoju láskavosť a vezmi ma do svojho dvora. Nedbám. Budem mať aspoň kto drevo nosiť a v peci kúriť. Zobral Ľudmilu za sebou. Každý, kto ju len videl, díval sa a smial na tej divnej stvore. Ale Ľudmila si konala svoje povinnosti okolo kuchyne a že sa vedela v práci zvrtať, to sa páčilo i kuchárovi Vareškovi. No, dobré, myšacia bundička. Dreva a uhlia si už naznášala, že môžeme i na veľkú svadbu vyvárať. A či si kráľovi čiž mi odniesla? Ha, veď vie, že sa chystá na tanec. Odniesla. A čo povedal? Veľmi sa namrzel. Opýtal sa, že či mu už nemá kto inakší poslúžiť. A šmaril čiž mi za mnou. No, veď aj kráľ nemusí mať vždy dobrú vôľu. Ujo Vareška, a či by ste ma pustili na tancovačku? Ej, ty škrata. A čo by si tam ty ešte zavadzala? Seď tu, v tvojom kúte. Ale ujenko... Veď by sa ja rada čo len kľúčovou dierkou podívala, ako tam budú tancovať. Už teda choď. Ale zbytočne sa nikomu na oči neukazuje. Ďakujem, ujo Vareška. A Ľudmila nelenila. Zhodila bundičku, obliekla hviezdičkové šaty a predo mnou vidno za mnou tma, nezbadal ju žiaden duch, len keď sa ukázala tam, kde tanec stál. Sotva že dno vkročila, tu hneď všetci na ňu obrátili oči a mladý kráľ neobzrel sa na ostatné paničky. A hneď sa okolo nej mal. Vitaj, krásná deva. Smiem prosiť? Prosím. Som veľmi rád, že môžem privítať na svojom dvore tak pôvabné stvorenie. Pôvabné i trochu záhadné. Aký lichotník. Myslím to naozaj úprimne. A môžeš mi prezradiť tajomstvo? Veľmi veľké? Ako sa to vezme? Pre teba azda ani nie. Tak von s tým. Rád by som vedieť, skadiaľ prichádzaš. Ja som z Čižnice Bice zámku. Hej? Veru tak. Predo mnou vidno, za mnou tma. Ale... Počkaj! Zmizla. Mladý král sa vrátil domov nebár zveselý. Stále mu vrčalo v hlave, čo to bolo za krásnu devu, s ktorou tancoval a ktorá mu tak záhadne zmizla. Na druhý deň si zvolal svojich hradcov, aby mu pomohli v jeho trápení. Počúvajte, múdre hlavy. Vezmite všetci rozum do hrsti a porozmýšľajte, čo viete, o Čižmice Bice zámku. O akom zámku prosím? Čižmice Bice. Čižmice Bice. Čižmice Bice. Zaujímavé. Domnievam sa, že myslím a predpokladám, že sa nazdáva. Veru. Aj ja som tej mienky. Tak, to ste mi naozaj pomohli. Azda by bolo treba oné, však ver preskúmať isté veci a na základe týchto faktov dospieť od začiatku do konca k základnej problematike, ktorá by nám pomohla... Zaručenie pomohla v dosiahnutí oných tých nepomerných a predsa takých vzácných skutočností, cez ktoré by sme oné dospeli až... Myšacia bundička. Čo to trepeš?
Je tu, prosím, myšacia bundička. Doniesla som vám misu s vodou na umývanie. Vraj sa chystáte na tanec. Čo teba po mojich tancoch? Prac sa mi z očú! Practe sa mi aj vy z očú, darebáci! Aj tak vás len zadarmo platím! Keď sa kráľ upokojil, prestrojil sa a odišiel na tanec. Myšacia bundička zase poprosila kuchára Varešku, aby sa mohla čo len kľúčovou dierkou pokuknúť na ten tanec. Keď sa jej to dovolilo, obliekla si mesiačkové šaty a predo mnou vidno za mnou tma, prišla zas pekne krásne tam, kde tancovali. Vítaj, krásna deva na mojom dvore. Ďakujem, kráľu. Páči sa ti u mňa? Je tu pekne. Keď chceš, povodím ťa po celom zámku. Poukazujem ti všetky komnaty i krásne zbierky, ktoré tu mám. Ďakujem. Netreba. Zatiaľ som spokojná s týmto pekným tancom. A skade prichádzaš? Ja som z Misicevice zámku. A či je to tvoja sestra? Či kamarátka? Čo nedávno bola na tanci vo hviezdičkových šatách? Hej, to je moja najlepšia kamarátka. Tá pochodí z Čižmicevice zámku. Tak je to teda. Vypieš si so mnou pohár vína? Ďakujem, vzácny priateľu, ale nastal čas, keď mi treba ísť. Kde by si chodila? Ďakujem za milú spoločnosť. Predo mnou vidno, za mnou tma. Ale... Zmizla? Ako tá predtým vo hviezdičkových šatách. Zavolal som vás, aby som sa s vami opäť poradil. Žiadam však, aby ste sa naozaj sústredili a pomohli mi. Sme tu predsa na to najjasnejší kráľ. Sme tvoji oddaní služobníci. Potrebujem vedieť všetko o Misicevice zámku. Misicevice? Zámku? Tak to nesmierne zaujímavé. Taký zámok, ako je Misicevice, to je zámok... Akých je málo. Predstavte si len, že taká... Myšacia bundička? Čo máš za tou potvorou? Zas je tu. Priniesla som vám hrebeň. Ujo Vareška ma poslal, že sa chystáte na tanec. Ten hrebeň je hodný toho, aby som ho hodil po tebe. A praste sa mi všetci z očí. Aj tak mi nik nevie pomôcť. Král sa znovu vystrojil na tanec. I kuchár Vareška dovolil myšacej bundičke pozrieť sa kľúčovou dierkou na tancujúcich. Prestrojila sa do slniečkových šiat. A predo mnou vidno, za mnou tma. Nezazrel ju nikto. Len keď sa medzi tanečnicami zajasala. Oh, vitaj, spanilá deva na mojom zámku. Smiem ťa poprosiť o tanec? Nech sa páči. Ako sa ti páči na mojom zámku? Je pekný. Tancuješ výborne. Ďakujem za poklonu. A odkiaľ prichádzaš? Ja som z Hrebenicevice zámku. A či ty je poznáš? Čo boli na predošlých tancoch? Jedna vo hviezdičkových šatách, druhá v mesiačkových šatách. Akože by som ich nepoznala? Veď sú to moje najlepšie kamarátky. Jedna z Čižmicevice a druhá z Misicevice zámku. Ale ty si z vás najkrajšia. Musím sa ti priznať, že v okamžiku, ako som ťa zbadal, som sa do teba zaľúbil. Nepreháňaš trochu? Nie, prosím, musíš mi veriť. Naozaj ťa veľmi rád.
Tuto hľa. Príjmi na dôkaz mojej veľkej lásky tento prsteň. To nemôžem prijať. Neráňaj viac moju dušu. Dovol, aby som ti ho natiahol na tvoju nežnú ručku. Vidíš, ako sa vyníma na tvojom prste. Prajem ti príjemnú zábavu. Predo mnou vidno, za mnou tma. Vždy, keď sa mi deva zapáči, zmizne bez akýkoľvek stopy. Darovný som ja na svete. Môj život nemá viac ceny. Ale najjasnejší kráľu, nemôžeš takto. Lebo naozaj zhynieš. No, veď už týždeň ani neješ. Ani nepiješ. Veď vyschneš. Nič ma nebaví. Nič nechcem. Ale aspoň trochu ochutnaj. Pozri. Aký demikát som ti navaril? No. Cítiš tú vôňu? Skús trochu. Oprobuj. Postaví ťa to na nohy. Daj teda. Nie je najhorší. Pochlapil si sa, Vareška. Je chutný. A toto tu je čo? Prsteň? Kto to varil? Ja. Tak si ty aj prsteň pustil dnu? Ja som nepustil. A ktože? Ja neviem. Iba ak tá potvora. Myšacia bundička. Lebo sa musím priznať, ona demikát dovárala. Privlieč ju i hneď sem. Hľadáš ma, kráľ môj? Áno, ty potvora. Do čerta s tebou, aj s tvojou bundičkou. Toto čo znamená? Čo to je? Slniečkové šaty. Aký som ja len hlupák. Král sa div od šťastia nepomierkol. Odprosoval Ľudmilu za všetky príkoria. Ona mu už dávno bola v srdci odpustila. Na to skoro bola svadba. A tanec nad všetky tance. A tak sa tešili spolu. A tešia sa dosiaľ, ak nepomreli.